Welcome Brick Fans, my new Brick Show. Vítajte všetci odberatelia môjho videokanálu LEGO Animanga Hentai sa pri moje nové video recenzie LEGO Howl Mai. Máme 22. internetové hračkárstvo a internetové detská dve krabice. Pozme sa čo obsa. Patrne otvoríme, lebo balíky Howl boli moc drahé, okolo 70 eur a tento menší stál Cintel Detská Eskaz, tento okolo ihračka Detská Eskaz stál okolo 15 eur, nie 20 eur. Ach, nie, času mám faktúru. Ktorý popisu tovar. Mini figurky. Po výške 68 eur. Máme tu vypísané minifigúry z série 17, 5. veterinárska. Máme tu nové minifigúry z série 17 a plus. Hlavne LEGO Move minifigúry máme na chvíľu. Sup LEGO, jedná sa tu tento Howl, hlavne od toho Jokera minifigúrku. Pana Berna si. Celkom 68 je. A ihračka, to máme ihračka. Mini figurky perfektne zabalené. Balenie mini figurek. Rado sa na toho. Väčšia obálka obsahuje patrne. Série minifigúriek, obálka obsahuje série minifigúriek. Empty pack, čistá mi. Máme tu sér minifigúrek. Súku druhú. Sériu. Máme tu sér minifigúrek. 13 archeološku, 6 minifigúrek archeološku. Máme tu minifigurky Monsters, 9. tigrovú ženu. Simpsonovia špeciálne minifigurky Pana Bernsa, 16. minifigurka do série prvej Simpsonovci. Vytlačená bola 2014, druhej polovice roka 2014. Pan Berns, myslím. A máme tu už nové minifigúrky, 17. sériu. Máme tu cukrárku. Taký teda
Kráky tu máme. Speciálna sem. Cukrák. Má byť by cukráka. Veterinárka. Víla, fejery, aká si mi víla, malá víla. Tanečnica fitness. Tanečnica fitness. A elfka. Tu máme 5 minifigúrek. Z mojich favoritných minifigúrek. Ešte favoritný je ten agent. A francúzsky bagetiak. A máme tu 5 favoritných minifigúrek mojich. A to sú 3 pandrovské ženy. A to mělo byť veterinárka, cukráka je Peťka. Sedmička to bola Fairy, malá víla. A máme tu cvičiteľku fitness. A elfky, Tu je pán Burns, špeciálny za 9 eur. Máme druhú sériu a má archeološku 6 minifigúrku do série 13. A Tigreju Shenu, ktorá je 9. minifigúrka do série LEGO minifigúre Monsters. To už je polovice 2015. Máme ešte LEGO Movie, akúsi hustierku, špomiežu pandváčku toho seria LEGO Movie. To bolo rok vydania 2014, ale prvá polovica LEGO Movie. A pána Vansa. Proste geofresku. Zajte, poďme sa na druhú obálku. Obstavuje druhá obálka. A máme tu Jokera. Empty page. Máme tu LEGO Super Heroes minifigurku Jokera. Joker, tento set patrí sa mi zda k setu Jokerland a to bolo 2015. The Joker Bumperka, Joker Autocooter 2015, ale patrilo by to medzi Jokerland, Copa Denmark. Joker by mal patriť speciálne pre minifigúru Jokera z roku 2015. Je tam Joker aj s koláčom na vláčiku autodráhe, povedané. Auto je nejaká autodráha. To patrí k Jokerlandu. Máme tu klasickú značku Batmana z filmu 1989, to je Batman a Batman sa vrácia. Batman Return. Tu máme LEGO DC Comics Super Heroes 30303 The Joker Bumper Car. Joker na tom zábornom autíčku 2005 špeciálne. Tak to bol prvý balík LEGO Hračkárství. Prvé obálky. A spoustu minifigúrek. A potom sa človek ukrýva další balíček. Favoritami sú Joker a pán Burns. Preto sú najdrahšie z týchto šeriedkých sérií minifigúrek. A cukrárka je fajn, a cukrárka, ale tady na tých hlavne minifigúru z série 17. Každý zberateľ sa nevie dočkať, lebo prvýkrát jediná legálna veterinárka
úžasné lasy, ktoré stojí aj 2 eurá. A zberatelia ochotne zaplatí neskutečné peniaze za legové lasy. Lego internetovku a detská SK valentínsky set zabalený perfektne pukancovom papieri tu máme faktúrku priloženú. Valentínsky set, detské esky. To je scéna, scéna setu. Fantastické scény. Valentínsky set. 40236. To je valentínsky set Pikenik z 2000, speciálne edície zase. Je Lego Creator povedané, že zberateľskú exkluzívnu Denmark komponenty boli vyrobené Denmark, Hungary, Mexike, Číne 2017. Medvedík. Špeciálne pre veľa detailov, ako napríklad vtáčia budka, strom, more and more details, povedané po anglicky, veľa detailov. A zberateľské kúsky, ako čokoláda, tie koláčiky a sen a špeciálne more and more details. Tak to máme Lego Haul Mai. Z tých internetov hračkárství a detská. Thanks for watching a teším sa na ďalšie nové recenzie a možno sa dočkáme aj mangy alebo nejakého dobrého hentaja, ale len soft, lebo YouTube by ma zablokoval. Je to vražda ten YouTube. Bye bye. Thanks for watching a subscribe please Lego Anime Manga Hentai. Bye. Thanks for watching.